Ja, tu je Streetboy Stevie a som tu spoločne s Anonymom. A dneska budeme robiť prvý challenge a ten challenge sa volá fackovací challenge. A dneska tu není tutaj preto, lebo je na tréninku a jako nemá čas. Takže keď vám to nevadí, tak bude to iba my dva. A povedz, čo v tento challenge spočíva. No v podstate, že ideme od najslabší po najsilnejší. A keď už chce prestať, tak musí povedať, že ako mu sa zdáva. Takže ideme na to. Takže ja si dám načo dole brýle. Takže ideme na to. Začínam. Počkaj. Dávaj. Počíra. Už sa stála, už nemôže. Počkaj. No rýchle. Ja. Ako vidíte, tak tu máme červené. Takže ešte pár informácií povieme. Takže ďakujeme veľa lajkov minulého videa. A za odberateľov, za 30 odberateľov, tak budeme robiť špeciál a môžete sa na čo tešiť, takže to sme aj v minulom videi hovorili a dáme si to ešte raz, ale menší strih, takže strih. Čaute ľudia, sme tu späť a ideme teda urobiť to druhýkrát, takže ideme na to. No, čo do druhého ruku. OK. Začínam. Čiže ja si mám začínať, OK, tak začínam. Do tejto máš. Dáme to do ruky. Počkaj. Ale ja sa tak šupujem. Neboj. Zdáva sa, kamarát, čo dostaneš, hajzle jeden. Zdávam sa. Dávam. Zdávam. Takže čaute ľudia, sme späť a už končíme, lebo ma bola líce ako horlebo. Aj mňa. A chcem vám ešte pár informácií povedať. Môžeš povedať, Ivo? Neviem, aké. Takže, tak ja teda poviem. Ďakujeme za obrovský počet lajku. No ale to bylo jedno video. Ďakujem veľa lajkov, odberateľov a za 30 subscribov bude špeciál. A dneska ho ideme robiť, takže sa môžete tešiť. A neviem, čo sme ešte povedali. Asi to opakovať, tak si toho nevšímajte. A ešte chcem povedať, že pekné komentáre ste nám napísali tam. Ďakujeme. Petr Skala, neznášam ťa. A ešte chcem sa vyjadriť k komentáru, akože, alebo ne, ja nechcem sa vyjadriť ku komentáru, ale chcem proste poprosiť, či by ste nám napísali, že čo máme točiť, lebo my fakt nevieme, čo máme točiť. Chujáci sme. Áno. A tak my sa s vami rozlúčime a čau.